Dobre. Kubo, nie všetko to je Maťu. Dajte lístke teraz. Počkajte, ja mám žilku. Kto to drž? Ja som vyplula už. Dobre. Čo mi to hlava? Ahoj, Maťa. Ako sa má? Baba, s kým? Dobre, už nemáte, dávaj. Teraz to bolo dobre, to musíš úplne do seba vdýchnuť. Úplne, najviac sa ti dalo, aby si zase neprešla trošku, hej? No dávaj. Ja mi to čertí, tak Mikulášom pobehujeme po námestí, naše sa po nás kúkajú, jaj, poďte. Sranda, keby sa riadne nadýchneš. Sranda, keď sa tak riadne nadýchneš. Hej! Inak, ale je to tu super. Spúkuj to. Že kto rýchlo spúkuje. Tak to je rýchlo lístke. Daj. Kubo, už to už počí hlava. Tak mi si to po jednom raz za Kubotu. Dosť už. No ty kameruješ. Dobre. To poď. Dobre. Ako si to veľa krúti, No aj tak keď dáme na pokec, to bude aká halu z toho. Takže opoďme asi niekde do ústrania. My sme nikdy nemali helium. Nemali sme, ale... No sa už nám celý spúkol. Ježiš, čo teraz budeme robiť? Jaj! Tie holuby vodové, holuby tam pozostávame. A tak... Hej.